Ok, chcel by som vám upozorniť, že bude nejaký montáž copyright, alebo v tých videách bol tiež copyright. Užite si. Ok, zober si k tomuto videu kolu a popcorn, neviem čo tam máš. A užívaj si moju celú kariéru v roku 2024. Upozorňujem, že na budúci rok už toto nebude. Takže si uži najlepšie video na svete z roku 2024. A ešte ťa chcem poprosiť o jednu vec. Hej kamo, daj mi ten odber. Mne to pomôže a potrebujem to. Prosím, daj odber a like, prosím. Veľmi by som bol rád, keby ste mi dali odber a like. Počkať. Ne. Takto sem. A je mi to veľmi najstrašidelnejšiu, najhororovejšiu, možno, že pre vás ne, ale aj pre mňa áno, vec, tak sa pozrite. Presne to je tá najstrašidelnejšia vec. Vidíte, tu hore, kde mám 88%, vidíte, že tu nemám Wi-Fi, takže ja si tu musím nájsť niekde nejakú hru, ktorá není na Wi-Fi. Ale dve jediné videá som vydal cez prázdniny. To viete asi, aké boli moje najnovšie videá, ktoré si teraz môžete pozrieť, že mi umrela matička. Vy ste už videli na YouTube, teda Siga Bulina, táta, čau. Má menej videí za mnou, takže ja by som mal tiež byť Sigabulových videí, ale nie je to veľmi ľúto, ja som ju veľmi rád mal, síce ma niekedy poškrabala, ale to je ľúto. No a predstav si to, že ja som nikdy nebol taký dokonalý, akože neviem, o čom to teraz hovorím. A ja som nikdy nebol taký dokonalý, že by sa so mnou hrala. Ja som ju mal veľmi rád, pekne som si ju fotil a proste detkalo. No a toto je oficiálne prvé video po prázdninách, no a ja by som chcel vám povedať, že to je veľmi smutné, že mi zomrela moja mačka, pretože je to moja, alebo moje rodiny aj, ale tak budeme počítať, že moja. No a predstavte si to, vám to nemusí byť až tak smutno, jak mne, ale mne to je veľmi smutno. Takže by proste je mi to ľúto, no a nič, no. Ja som už začal s tým slovom OK, to si zo mňa robíš už fakt srandu. 71, 72, 73. Halo, to nejaký. 74. A bro, 75. Kámo, skoro som teraz spadol, sorry. Dobre, prepačte, že som tak vyvrešal. Oh môj bož. Yes, ja som to získal. Jupi, 4200. Koľko stojí? Áno, 4200. Najlepšia už mám získal. A teraz chcete vidieť výsledok? Pozrite. Január 2100. A HeroSteve mal niečo ešte povedať, čo som ešte zabudol povedať live. A to je toto. Tento divný a dosť podozrivo, pretože ma s tým nechcel dali bubák, takže vám to ukážem len takto na kameru. Aspoň. On sa to tiež aspoň nech sa naučí hovoriť. Ty si zalogovaný a nauč sa to govoriť. Pane Bože, toto je aj ako mimia. Kámo, robíš si... On ma teraz chytí. Kokos! Robíš si srandu? Toka boka! Potom Among Usa na hlavu. Cieľu CZ. SK. Aké CZ? SK. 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 Aké CZ? And I have one question. Ja
Ja to Who is better? Messi. najhoršie. Kámo, ne. Neskrolujte. Ne, kámo, nes. Ty si toto? Ty si zmyslel. Čo? Ty kokos normálne. To je horor. Happy birthday. Dáme happy birthday takto. Pozrite, teraz tu tie tačeky. Pre Paťa. Happy birthday. Oni proste nevedia anglicky a neriešia to. Všetci napíšte do komentáru happy birthday. Všetci napíšte do komentáru happy birthday. Aby sme My sme sa teraz učili vybrané slova po B. Chcem ísť, lebo som vtedy hovoril, že tam nechcem... Počkať, to ma niekde teleportlo. Tak sa vám znova ozvem. Zase zatleskám ako vždy. Ale no, robíš si zo mňa akože srandu, fakt. Ale ja som zomrel. Ja to nenávidím. Teraz sa pýtate, či to dám alebo ne. Rozmýšľajte. No vieš čo, ja vám to tu hneď pustím. No, teraz som sa tiež pozeral. Pomôžte týmto dvom malým hrdinom. V ich úplne prvom dobrodružstve. Spolupracujte s priateľom. A viete, koho tu mám asi? Ja som Morgan. OK, ak chceš vidieť, ako som to video hral s Hero Stevom, tak sa kľudne pozri na to video. No a dúfam, že si toto videjko užil. Zatiaľ. Čau.